To bude súčasťou ďalšieho pokračovania reality show Survivor. V novej sérii sa objavia rôzne známe tváre, medzi ktorými sa môže objaviť šampión MMA, srdiečko z Low Islandu a aj Ornella. Ahoj tu, ako sa máte? Doté TV máme tu nové video zo Survivor. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Pome na to. Blíži sa ďalšia séria populárnej reality show Survivor a už teraz sa začína špekulovať o možných účastníkov. medzi menami, ktoré sa spomínajú, nájdeme Ráchel Karnížovu z posledného dielu Love Island, Davida Vytázka z druhej série Love Islandu a dokonca aj MMA bojovníka Samuela Krištofiča, ktorý nedávno zdolal Carlosa Vémolu. Kto presne sa objaví v tretí sérii Reality Show Survivor, kde účastníci bojujú o prežitie v extrémnych podmienkach džungle, zatiaľ nie je jasné. Avšak začínajú sa objavovať indicie, ktoré môžu napovedať o možných kandidátoch. Špekulácie sa týkajú najmä Davida V Procházka, ktorý nedávno zdieľal podozrivú fotografiu na svojom Instagrame. Tam, može, tam vzadu, tam, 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 priblíži sa, nepriblíži, tam vzadu, tady, tam môžem, vzadu. Krásny deň. Vo svojom príspevku s kokosom a slámkou napísal denne minimálne trikrát, aby som si pomaly zvykol. Je nám známe z predchádzajúcich sérií, že účastníci na ostrove konzumujú hlavne kokosy. Ďalej sa špekuluje o prípadnej účastnici influencerky a matky troch detí Ornely Koktovej. Áno, Ornella súhlasila, ale oficiálnu potvrdenú účasť sa dozvedia všetci až v priebehu následujúcich dní, prezradil dobre informovaný zdroj ešte v decembri. Inými slovami, informácia by nebola unikla, ak by nebola nejaká dohoda. Okrem toho by sme sa mali dočkať aj účasti MMA bojovníka a víťaza nad Carlosom Vémolou Samuela Piráta Krištofiča v Survivor. <súdňujú> Sú tam plány, o ktorých neviem, či môžem hovoriť, ale pre mojich fanúšikov prídu veľké veci, môžu sa tešiť na ďalšie dobrodružstvo. Tajomne prezradil Pirát. Aj keď svoju účasť nepotvrdil ani nevyvrátil, víťazstvo nad Vemolom by mohlo priniesť väčší hype okolo novej série. A v treťom rade by sme mohli očakávať aj Rachel Karnížovu z Love Islandu, ktorá nedávno naznačila na svojom Instagrame, že si nechá ostrihať dredy, keď dosiahne milión odoberateľov. Čo by mohlo byť zaujímavé pre jej prípadnú účasť Survivor? Aktuálne má viac ako 300 tisíc followerov. Moderátor Survivoru Ondrej Novotný sám láka na novú sériu tým, že bude oveľa drsnejšia. Nemôžu říct nic vôbec. Takže ke konci ledna odlítáš? Nevím. Začátkem? No, je to, akože nová je tady na to háklivá a ja to respektuju, takže... Takže něco o tom vím, myslím si, že pár osobností vás tam bude šokovat a příjemně a že to bude jako drive k tomu, aby se na to zase dívala další skupina lidí. Uh -huh. A tak, jak já to vnímám, to, co je připravený třeba za nějaký nový twisty a niektoré jména, který jsem tam slyšel. Můj úkol je, aby to, abych jim vysvětlil, že přijeli hrát, abych zaručil, že budou znát ty pravidla uh -huh. a že, že, to bude jako nemilosrdná hra od prvního dne. Uh -huh. A je to hra. Jo? dôležitý. Máme to koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.